Letné párty na moteli Kamenec na Zemplínskej Šírave sa oficiálne skončili. Počas uplynulého víkendu sa tu uskutočnila posledná rozlúčková akcia. Počas týchto letných prázdnin sa tu konalo bezmála 16 veľkých akcií, medzi ktorými nechýbala najobľúbenejšia Ibiza Party, Penová, Sundance, no a novinkami bola tento rok Baywatch Party či koncert skupiny Kontrafakt. Je tu plno ľudí a je tu dobrá atmosféra, dá sa tu zabaviť. Kto chce, tak sa zabaví. Podľa teba, ktorá bola najlepšia party na moteli Kamenec? Táto, čo práve prebieha. Prečo? Kvôli čomu? Je tu kopec ľudí, zábava, človek sa ani nemá kde pohnúť. Keď bolo lepšie počasie, viacej ľudí by bolo. Aj to je dobre, ale tak napriek počasiu fajn. Ktorá z tých party na moteli Kamenec sa vám páčila najviac? Dnešná party. Dnešná je top. Podľa mňa fakt je top. Ja by som podotkol, že aj Ibiza bola skvelá. Lebo sú to najlepší ľudia, ktorí sa najviac chcú baviť. Chcú sa baviť tí ľudia, chcú si vypiť, chcú sa zatancovať a chcú sa fakt, že baviť. Naposledy som tu bol pred 11 rokmi, som tu moderoval Miss Zemplínska Šírava. A po 11 rokoch, čo sú dve jednotky, som sa vrátil a musím povedať, že som urobil veľmi dobre a dávam si veľkú jednotku. Na tejto party sa cítim príjemne, vidím, že ľudia na východe sa vedia baviť, je to tu prirodzené, je to tu príjemné, dobre sa tu cítim. Mám rád Zemplínsku Šíravu a mám rád úprimnosť ľudí na východnom Slovensku. Za 12 rokov, čo robím akcie na moteli Kamenec, si nepamätám, aby sme mali takúto sezónu. Bojovali sme s fenoménom počasia, ktorý v podstate nevieme ovplyvniť. A viac menej aj to počasie sa podpísalo pod viacero akcií, že tie návštevnosti neboli také ako minulý rok. Počas letných prázdnin navštívili motel Kamenec tisícky ľudí z celého Slovenska a vystriedali sa tu aj skvelí DJ, medzi ktorými nechýbal DJ EKG, DJ Robin, DJ Rolo, DJ Asbest, DJ Folly a mnohí ďalší. Úspešným bol aj open air koncert skupiny Kontrafakt, na ktorom predstavili svoj nový album Navždy. Okrem Kontrafaktu by som spomenul ešte vlastne akciu Sundance, kde vystupovalo viacero DJov a najznámejším DJom bol Michael Calfan, ktorý prišiel z Francúzska na túto party. A tiež zaujímavou party bola Baywatch Party, kde sme mali DJ-ku, ktorá hrávala v najznámejšom klube v Anglicku, Tania Amazon, ktorá tiež priletela práve kvôli tejto party. Celkovo je úbytok ľudí, čo sa týka klubov po celom Slovensku. Bolo to cítiť aj tu, ale aj tak tie akcie, ktoré sú, povedal by som, sťažné, alebo ktoré ťahajú to celé leto, boli plné. Hodnotím to pozitívne, pretože otváracia party, Ibiza Party, zatváracia party dopadla výborne. Tieto party pre mňa nie sú práca, ale zábava, takže o tom to je celé leto asi. Najväčšie poďakovanie patrí ľuďom, ktorí na tieto party chodia a ktorí vlastne vytvárajú atmosféru, ktorá je jedinečná. Je to o ľuďoch, je to pre ľudí. Celá tá atmosféra a tá party je o tom, ako sa tí ľudia dokážu baviť. Motel Kamenec s jedinečnými letnými akciami oficiálne zatvoril svoje brány, no už teraz sa môžete tešiť na tie budúcoročné. Zo Zemplínskej Šíravy Anna Činčárová.